aby som vám dala trošku taký rozmer a bude vám to pripadať úplne science fiction. Toto bude sci-fi pre vás. Ale predstavte si, že Irán a samozrejme aj iné krajiny na Blízkom východe, ale títo náboženskí, dajme tomu imámovia, že sú ovládaní reptiliánmi. A predstavte si, že Izrael ovládajú Anonakovia. Tieto dve frakcie proti sebe bojujú. A my si stále myslíme, že tam išiel Trump z nejakých dôvodov. Tam sa upratuje v úplne inom rozmere, aký si my vôbec vieme predstaviť. A teraz vám čosi poviem k tomu a použijem nášho prebudeného psychiatra, ktorý včera zverejnil kratučký reel, ale v podstate ten reel bol len on a ja som tu vybrala aj obrázky. A citujem ho. Irán drží hviezdnu bránu, ktorá by doslova mohla zmeniť budúcnosť Zeme. A doteraz o tom nikto nehovoril. Toto je viac než len politika, pretože Irán sedí na hviezdnej bráne číslo 10, predpádovom energetickom portáli, ktorý sa tisíce rokov používal na ukotvenie energie večného života do tela Matky Zeme.